Idú nás zatipovať. Tak mladý Belmondo. Taký Belmondko. Tá indícia. Všetko je naopak. Dole hlavou, netopier. Adrenalín mám po pise práce. Zachraňujete ľudí? Áno. Ale výborné. Už ho máme, nastoknuté. Ja som ti ho obalila do trojobalu, Zdenka, a poď vypráž. My ako vysmažím teraz ja. Získali, Mišo, muži alebo ženy? Aj muži, aj ženy. Tu bol taký vír lesný jeden. Na konci, že... Je to žena? Nie. Tak to je potom muž. Bravo! Za to by som chcel dostať tiež Oscara, a teda Ota. Inkognito vo štvrtok o 20:35 na Jojke.